Čus, ja som Paťo Zlatokop a dneska mám zapnutý blesk. OK, takže dneska je to privítacie videjko, mám veľa kanálov, ale to nemusíte vedieť, takže budem buď hľadať zlato, takže to sa nedá dotkať, som dostal, počkajte. Dobre, sú napríklad malé kúsky pozlatené, to budem taviť a ešte tam je most, tam tuto a tam je rieka. Zlato posunia. Co som si školu robil. OK, takže teraz pôjdem asi do potoka, možno natočím nejaké videjko, ak mám pamäť na natáčanie, ešte ak mám baterku. OK, takže to na privítacie videjko by stačilo, takže volám sa Patrik a tento kanál som preto vytvoril, aby som vás pobavil toto hľadaním zlata a nejakých granátov a všelijakých archeologických vecí. Dobre, takže to by stačilo. A ak je tu nejaký Čech, tak môžeš písať aj po česky, ja rozumiem po česky. A ty Prospektor, ty si fakt najlepší akože youtuber pre mňa. Takže môžeš tiež toto písať po česky, ako na Facebook píšeš. Prospektorov kanál bude v popisku, dajte mu odber. To je najlepší youtuber na svete, proste nikto iný nejde ako tak. OK, takže toto stačí na toto videjko. Takže ak sa vám páčilo, dajte like. Ak sa vám nepáčilo, dajte like. Dislajky, no dislajky môžete tiež dať, ale s tým nebudem spokojný. A odber. Takže a tieto okuliare som vyrábal, to ako som hovoril, a tak ich budem nosievať. Dobre, takže like, subscribe and share. Bye bye.